Po názore experta štartujeme s novou rubrikou Profil hráča, v ktorej vám sprostredkujeme životné príbehy futbalistov SK Slovan Bratislava, ich minulosť, záľuby, ciele a sny, jednoducho exkluzívne veci, ktoré sa môžete dozvedieť iba na Slovan TV. V prvom dieli prinášame profil hráča Beniaminka tímu super talentovaného strelca Davida Strelca. Bolo to asi tak, že som sa od malička pohyboval na tých ihriskách, lebo otec väčšinou hral futbal a ja som s mamou chodil na neho pozerať. Tak som si začal kopávať aj tam a potom ma rodičia prihlasili vlastne aj na futbal do Slovanu. Predtým, ako som išiel do útoku, som bol stredný záložník a potom vlastne odtiaľ som dával veľa gólov, tak ma posunul tréner na hrod a tam už som sa chytil a už som tam ostal. Dávanie gólov, keď dávate góly, tak už je to ako droga. Už to potrebujete stále a snažím sa stále dávať góly. Som slovanista a na Slovensku to je určite topka, si myslím, pre každého futbalistu je Slovan top na Slovensku a ja som bol len rád, že môžem hrať za Slovan a že sa mi podarilo sa dostať do prvého mužstva. Chcem byť najlepší a taký si myslím, že to je jeden z takých najlepších cieľov, aký si človek môže dať a v danej oblasti byť najlepší a kebyže to všetci ľudia robia, tak je všetko oveľa ďalej, ako je teraz. Davida poznám ja od jeho 10 rokov. Trénoval som ho v prípravke, v žiakoch a v doraste. Čiže ten jeho rast je enormný, čo on robí pre futbal. Si myslím, je to za posledné roky jeden veľký, veľký talent. V tej jeho vekovej kategórii určite je najlepší. Myslím si, že aj o rok staršími, ako patrí medzi tých najlepších hráčov. Ja ho vydával som aj minulý rok, aj tento rok, že veľakrát aj chodí ku nám na Rapid a tam ešte zdokonaluje svoje veci. A ja si myslím, že keď mu zostane tento prístup a dostane veľa dostatok príležitostí, tak keď sa ho chytí, tak môže z neho vyrásť veľký hráč. Prvýkrát, keď som dostal na tréning Ačka, som mal tuším, že 16 rokov. A bolo to také, že bolo to oveľa rýchlejšie ako tá 19-ková liga. A bol to veľký zážitok a veľká skúsenosť a motivovalo ma to, aby som sa tam dostal potom už natrvalo. V takomto mladom veku hráč musí preukázať nadštandardné schopnosti, aby sa dostal do mužstva. U Davida sme to zbadali, preukázal to aj v tých zápasoch, ktoré mal vo svojej kategórii mládežníckej, kde už vynikal vtedy nad svojimi rovesníkmi, čo je výborné a má niečo v sebe špecifické, čo sa týka hlavne výberu miesta v pokutovom území. Tam nepotrebuje veľa času na zakončenie, čiže je strašne nebezpečný, preto aj dáva toľko gólov a mám veľmi zaujímavé riešenie herných situácií, také neštandardné možno, čo by som ja ako tréner očakával od neho, ale snaží sa on vymyslieť niečo nové, také by som povedal šibalské v tomto smere, ale prospešné pre mužstvo, takže v tomto je výnimočný a je dôležité, aby sme aj my v tomto podporovali, aby sme ho nebrzdili v tomto, pretože takéto vlastnosti, dá sa povedať, že sa nedajú oni naučiť, ale musíte mať v sebe. A už som zapadol, už sme si zvykli na seba s chalanmi a tak som najmladší, tak musím nosiť vody. S ním mám dobrý vzťah, on stále mi sa snaží poradiť, keď niečo robím dobre, ma pochváli, takže je to taký dobrý kamarát. Tak bol to jeden z tých najkrajších momentov, ale bolo to už na 5-0 a niekedy sú krajšie pocity, aj keď dáte na 2-1 v 90. minúte a rozhodnete ten zápas na konci zápasu, to je ešte možno krajší pocit. Od malička, keď som bol menší, tak to bol Thierry Henry a Ronaldinho. Arsenal je skôr môj tým ako Barcelona, ale mám rád aj Barcelonu. Ťažko povedať. 10 rokov. Dúfam, že už vyhrá minimálne 5 zlatých loft. Chcem byť najlepší, aký dokážem byť. A preto robím maximum každý deň, chcem byť lepší. Takýchto hráčov nebeha veľa po trávniku a my sme tu všetci pre tomu napomocní, aby sme ten jeho talent rozvíjali a urobili jeho šťastným, urobili jeho rodinu šťastným a samozrejme prvoradé je zdravie, ale tú robotu, ktorú my máme s Davidom, budeme robiť a ja verím tomu, že to vypáli do toho, že všetci budeme spokojní. Lepšie sa cítim na deviatke, ale zase na desiatke mám viacej loptu a môžem viacej tvoriť a som proste viacej v hre, ale radšej mám tú deviatku.
V tom úzkom futbale ho vidím viac na desine, kde musí viacej tvoriť aj z pohľadu jeho ešte nejakých tých fyzických daností, pretože ten vrcholový a ten profesionálny futbal je oveľa tvrdší. V tom systéme, ktorý hráme 4-2-3-1, kde je Andráš je hrotový útočník, tak Dávida by som si viem viac predstaviť pod Andrážom. Častokrát sa nám stane aj v zápase, že prejdeme zo 4-2-3-1 systému na 4-4-2, prípadne 4-2-4, kde vysunieme vyššie aj krídelníkov, či Mohu alebo Čavriča na druhej strane. Takže v tomto smere je to variabilné a do budúcnosti viem aj Davida samozrejme predstaviť na tejto pozícii, ale bude musieť samozrejme ešte zmužnieť trošičku, pretože ten fyzický kontakt s protihráčom ešte mu trošku robí problémy, ale má to šibalstvo, by som povedal, niečo výnimočné v sebe, že koľkokrát sa vie aj vyhnúť tomu osobnému kontaktu so súperom, takže to je výborné, ale potrebuje na mužský futbal byť trošičku fyzickejší, ale to samozrejme postupom času to príde. V slovenskej reprezentácii dlhodobo chýba taká deviatka, taký útočník, teraz ešte navyše skončil Nemec. Takže myslíte si, že z dlhodobého pohľadu, samozrejme nehovoríme teraz o najbližších rokoch, ale že by David Strelec raz mohol byť presne tým útočníkom, ktorého Slovensko potrebuje? Ja si myslím, že mohol by byť, lebo on za posledné obdobie fakt spravil veľký pokrok aj samozrejme tréningovým procesom, ale jeho individuálnym prístupom aj to, čo robí mimo ihriska. Takže ja si myslím a pevne verím a dúfam, že sa raz presadí aj v seniorskej reprezentácii a bude strieľať góly za reprezentáciu Slovenska.